Predstavenie Ujo Vankúšik je na repertoári divadla Arena pomerne krátko. Pribudlo doň až na začiatku tejto sezóny, ale jeho príbeh sa začal podstatne skôr, pretože je to absolventské predstavenie režisérky Kristýny Chlebkovej a mladých hercov Dana Žulčáka, Dana Fischera, Ríša Blumenfelda, Ota Culku, Lukáša Dozu a Aničky Novákovej. A tento tvorivý tím toto predstavenie urobil pôvodne pre študentské divadlo Lab. Premiéra bola v máji 2011. To, že toto predstavenie je momentálne uvádzané pod strechou divadla Arena, konkrétne v našom štúdiovom priestore, ktorý voláme Loft, nie je náhoda, pretože normálne to býva tak, že keď herecký ročník so svojím režisérom opustí Vysokú školu muzických umení, tak ju opúšťajú aj ich spoločné predstavenia. Taký by bol aj osud Uja Vankúšika. Toto predstavenie si Arena všimla a bolo by nám veľmi ľúto, keby malo odísť z bratislavskej divadelnej mapy. A keďže títo mladí ľudia sú nejakým spôsobom spojení s divadlom Arena, konkrétne Daniel Žulčák tu hrá v predstavení Ráno po, tak jedného dňa prišli do kancelárie riaditeľa Juraja Kukuru a opýtali sa ho, že či by sa nám toto predstavenie nehodilo do Loftu. A možno mi dáte za pravdu, ak ste ho videli, alebo ak ste boli na nejakom inom predstavení u nás v Lofte, že je Ujo Vankúšik pre Loft ako stvorený. Vy ste čítali papiere, ktoré mám pred sebou? Nie. Papiere, ktoré, ako isto viete, môžu obsahovať materiál so stupňom utajenia. Mimoriadne prísne tam vymyslel. Ale existujú isté hranice. Bezpečnosť štátu. Ujo Vankúšik sa odohráva v bližšie nešpecifikovanom totalitnom štáte a jeho hlavné témy nesúvisia s írskym prostredím, teda s prostredím autora, ale je to istým spôsobom modelová hra, ktorá si kladie nejaké existenciálne otázky o tom, aké sú, že čo je to vlastne násilie, ktoré pácha človek na človeku, aké môžu byť jeho konzekvencie. Nikdy v živote ste nemali problémy s políciou, až doteraz, chcete povedať. Ja si to opakujem. Nikdy v živote ste nemali problémy s políciou, až doteraz. Čo? Za Uja Vankúšika dostal Olivierovú cenu a táto hra sa hrala prakticky po celom svete. McDonagh ale nie je iba autor divadelných hier, ale je to aj autor filmových scenárov a filmový režisér. Okrem iného sa scenaristicky podielal na filme V Brugách s Colinom Farrellom v hlavnej úlohe a naposledy ste mohli v kinách vidieť jeho film 7 psychopatov, ten dokonca aj režíroval. Základná situácia hry Ujo Vankúšik je vyšetrovanie vraždy. Nie je to úplne hociaká vražda, je to vražda dieťaťa, možno dokonca vražda niekoľkých detí. A ten spôsob, akým bola urobená, je pomerne brutálny. Takže tá hra si vyžaduje istý druh diváckej senzibility, ktorá by mala byť nastavená tak, že to dokážete zvládnuť, pretože nie je to úplne pre každý žalúdok. Pri čítaní tej McDonaghovej hry automaticky človeka napadne istá paralela z Dostojevského románu Bratia Karamazovci, kde má postava Ivana Karamazova veľmi sugestívnu pasáž, keď opisuje násilie páchané na deťoch a to, ako môžeme akceptovať svet, v ktorom je takéto násilie možné a ako je možné, že takýto svet by mal byť stvorený Bohom. A vlastne Ivan Karamazov skrze tento príbeh formuluje tú základnú myšlienku, že nie je ochotný akceptovať žiadnu vyššiu harmóniu, ak mala byť dosiahnutá aj prostredníctvom utrpenia detí. McDonaghová hra Ujo Vankúšik ako keby bola rozvinutím tejto myšlienky, pretože sa v tej hre dozvedáme, že existujú rodičia vzdelaní, inteligentní, kultivovaní, ktorí sa rozhodli pre istý myšlienkový experiment a síce páchať takýto druh násilia na svojich vlastných deťoch. A hra Ujo Vankúšik je vlastne dôsledkom takéhoto experimentu tých rodičov. Čiže celá tá hra vlastne, keď sa na ňu dívame, tak sme konfrontovaní s tým, ako zvlčilo a zvrhlo môže takáto vec dopadnúť a aké je to vlastne celé neprípustné pre civilizovanú spoločnosť a pre človeka žijúceho v svete, ktorý stojí na istých hodnotách. Ďalšou ženskou režisérkou, ktorá pripravila inscenáciu v Loft Arena, je Kristýna Chlebková. Je to čierna komédia od Martina McDonagha Ujo Vankúšik. Môžem sa ťa spýtať, prečo si sa rozhodla inscenovať práve tento text? No tak to je odpoveď úplne jednoduchá. V podstate ešte na škole, keď sme
pozerali nejaké inscenácie z VHS-iek starých, klasických, tak nám pán Porbiak pustil vlastne Vajdičkovú inscenáciu u Vankušika a v podstate to vtedy sa mi prvýkrát stalo niečo také, že sa rozplakala proste a pritom to bolo ešte aj vlastne iba záznam. Mala som pocit, že ten text je tak silný a dokáže vlastne vyvolať nejakú takú brutálnu emóciu, tak som si povedala, že to vyskúšam, že proste ten text chcem aj ja urobiť, aby to mal podobný efekt. Vo vašej inscenácii je jedna postava, ktorá sa v originál hre nevyskytuje. Je to nadotec. Aký bol zámer, alebo prečo ste sa rozhodli pre túto postavu? No, nadotec sa tam objavuje práve kvôli tomu, že tí bratia obidvaja sú výsledok experimentu. A my sme si teraz povedali, že teraz ukážeme, ako ten experiment si pozerá ten ich otec. Nazvali sme ho nadotcom, pretože je to taká postava, ktorá je vlastne všeplatná a taká kontrola nejaká, hej, že ako som si to ja pekne usporiadal, teraz si to pozriem a v podstate ja si myslím, že každý človek má nejakého takého svojho nadotca, ktorý môže za to, akým smerom sa ubral v podstate, takže je to kvôli tomu.